Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás. Dnes vám prinášame hodne toho a pekného. Pekná správa už na začiatku. Muzikál Eny základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy vyhlásený je za najlepšie predstavenie na 23. prehliadke detskej divadelnej tvorby 3x. Ako víťaz prehliadky, muzikál Eny dostal aj sochu Miry Brdkovej, ktorú udeľuje Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a zúčastní sa Festivalu detského divadla v Slovenskej republike. O ponad 23. prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x, kde zatvorila sa udelením cien. Počas troch dní festivalu bolo predvedených 13 súťažných predstavení z 9 vojvodinských prostredí a prvá cena socha Miry Brdkovej zostali v Starej Pazove, v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Okrem zlatej plakety muzikál Eny dostala aj odmenu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny cenu na Slovensko. Andrea Dvornická-Machová, jedna z režisériek predstavenia, odmenená je za hudobný aranžmán a spolu s Aničkou Balážovou aj za choreografiu. Pocit je perfektný, prekvapení sme. Počuli sme, že sme OK, ale predsa neočakávali sme toto. Prespokojní sme. Usilovala som sa, aby som prispôsobila, lebo je to originálna hudba z filmu Eny, aby som prispôsobila našim deťom, aby všetci mohli odspievať a vydarilo sa. Nikto zo súboru neskrýval, že po víťazstve aj túžili. Tohto roku máme naozaj výnimočnú čest, že sme konečne dostali prvé miesto. Dlho sme sa k nemu probúvali dopracovať, no konečne tohto školského roku nám to dopadlo do rúk. Po vystúpeniach, ktoré ich očakávajú počas leta na Slovensku a na republikovej prehliadke detského divadelného umenia v Srbsku, muzikál Eny už asi nebudú hrať, lebo sú v súbore budúci stredoškoláci, ale razum, keď sa vrátia do školských hlavíc, určite, že začnú s prípravou nového predstavenia, lebo deti sa chcú hrať a hrať v divadle. Deti je vždy veľmi talentovaných, s veľkou vôľou hrať, no a aj my sa postaráme o to, aby sme našli zase niečo zaujímavé a aby sme pracovali s deťmi. Marta Kukučková dostala cenu za najúspešnejšie stvárnenú hlavnú ženskú postavu za stvárnenie postavy riaditeľky v muzikále Eny. Marta dostala aj odmenu Matice Slovenskej v Srbsku, cestu na Slovensko na tradičné mikulášske trhy v Bratislave a okrem veľkej radosti prejavila aj smútok, že už nebude hrať v detských predstaveniach, lebo od jesene bude na strednej škole. Pocit je prekrásny, môžem vám neopísať, aký je pocit. Veľmi som šťastná aj skrz prvého miesta, aj skrz cene, ktorú som získala. Veľmi mi je ľúto, lebo teraz už zapisujem strednú školu, ale myslím si, že budem aj v strednej škole tam možno hrať. Striebornú plaketu dostalo predstavenie Malý princ Kysáča a bronzovú druhé kysáčske predstavenie Zatúlané sny. Odborná porota skonštatovala, že prehliadka bola zorganizovaná na vysokej úrovni a že je to poklad, ktorý si treba chrániť, lebo detské divadlá v Srbsku zanikajú a Stará Pazova je ozajstná divadelná krajina. Stará Pazova je zaujím centrum, ono, Stará Pazova je ozbyť na rozprávka. Znači ako divadelná rozprávka, ako divadelná oáza. A je normálno, že má svoju publiku, ktorá vyhľa je divadlo. Prvý predoslov, že by to, čo príde na scénu, sa mohol hľadať tak aj tak, alebo tak aj tak, bez ohľadu, či je dobrú voľu, alebo nie. Tieto tri dni sme hľadali 13 divadlov, ale rozličných divadlov. Kvalita je naozaj fenomén, na nivou. A to je vratno rezultat tejto, kak sa volá, edukácie, ktorú robíme, ktorú sme robili v týchto rokách. To trvá. Ľudia sa nevoja, čo naučili, deti sa nevoja, čo naučili, a my sme zapravo ako porota užívali. Stvarno bolo. Normálna kvalita je tam, kde sa robí, tam isto kvalita, tam, kde sa dosť nerobí, tam čas je, tam nie, to je tak. Okrem odbornej predstavenia sledovala aj detská porota. Tohto roku detská porota fungovala veľmi dobre, s tým, že keď sa zakončilo predstavenie, my sme rýchlo odišli do klubu, kde sme sa veľmi rýchlo dohodli. Nemyseli nás čakať, že sme tu boli na čas. Na základe čoho ste, aké boli tie kritéria, na základe čoho ste rozhodovali? Rozhodovali sme potom, či najprv im bolo pekne na scéne, potom či boli dobre nacvičení, aj tak. Bolo to ťažko? Mne nebolo ťažko a pre druhých
neverím, že ani im bolo ťažko, s tým, že išlo na to ľahko. Ste sa trošku aj zabávali v tom? Áno, veľmi sa zabávali počas týchto troch dňoch. Diplomy tohto ročnej prehliadky boli tlačené podľa výkresu Jany Opavskej, žiačky Pazovskej základnej školy. Na konkurze bolo úhrnne 54 prác. Na diplome som nakreslila 4 deti na poklone a ideu som dostala na hodine výtvarnej kultúry. Len mi dopadlo do hlave a mala som tú obrazotvornosť. Bola som veľmi šťastná, nevedela som, že bude moja diploma, že budú diplomy dávať, čo som ja kreslila. Predtým, než sa zatvorila brána detskej divadelnej krajiny, Bábkové divadlo zo Žiliny zo Slovenskej republiky vyrozprávalo najlepšiu rozprávku o červenej čiapočke. Na prehliadke trikrát diváci si mohli vychutnať aj lekvárový chlebík. Ten v skutku dostali na premiére zbierky básni pre deti Lekvárový chlebík, knižného debutu pre deti staropazovčanky Anny Malkovej. Sladkosti deti odjakživa milovali a asi aj budú milovať. Dnes majú deti maškrd na výber. Skôr stačil aj lekvárový krajec chlebíka. Na tie časy zaspomínala si v knižnom debute pre deti v zbierke básni Lekvárový chlebík staropazovčanka Anna Malková. Sú tam aj básne proste intimné moje, v ktorých sa spovedám, ako som ja prežívala detstvo, a sú aj básne, ktoré platia pre dnešné súčasné deti. Ja aj ďalej píšem rimované básne, teda vo veršoch je rím zadržaný, takže možno len s tematikou sa viac líšia ako skorej, čo písal Mučají a druhí spisovatelia, Tušiak a tak. Názov vyplýva z jednej básni, Lekvárový chlebík, tiež sa menuje, ale aj z toho, že sme ako deti často jedávali lekvárový chlebík, no aj dnes si deti na sladkom radi pochutia. A básni je tam 20. Z povolania vychovávateľka Anna píše ešte od detstva. Vtedy to bolo ešte tak bojazlivo a práce neuverejňovala. Neskôršie už písala za Vzhľad a Auróru, prednedávnom jej vyšla zbierka nábožnej poézie. No k deťom mala vždy blízko. Mne sa, poneváč som aj z povolania vychovávateľkou, mne sa zdá, že je toto asi ľahšie ako pre dospelých, ale aj náročnejšie, lebo deti sú tie najlepšou kritikou. Oni sú úprimné, povedia, či sa im páči, alebo nie. Proste mne toto leží. Knihu vydalo Slovenské vydavateľské centrum a nachádza sa už aj v Slovenskej národnej knižnici v Martine. Riaditeľ centra Vladimír Valentík prejavil radosť, že s týmto knižným vydaním mohli prispieť práve počas dní detského divadla, ako podotkol recenzent zbierky básní Lekvárový chlebík, novinár a spisovateľ Martin Prebudila. Svet detí by bol o mnoho chudobnejší bez kníh napísaných pre nich. V tejto sa dozvedia o tom, ako sa deti skôr bavili a čomu sa tešili a na premiére si Lekvárový chlebík v skutku mohli aj vychutnať. Bohatá je klenotnica nášho zvykoslovia. Vo zvykoch, obyčajoch a tradíciách sa zrkadlia život, túžba, viera, filozofia i pohľad na svet. V súčasnosti mnohé zvyky a tradície uchovávajú folklórne súbory a skupiny. No, my sme si pripomenuli, ako to bolo voľakedy. V Starej Pazove sme mali mladú v párte. Ešte ako dievča Anna Hadríková snívala o tom, že si pred oltár zastane v slovenskom ľudovom obleku. Mne sa vždy páčilo, ako to vyzerá. A párty. Party mi naveky boli pekne, sukne. Nenosila som ich často, mal som ich pár razy v živote, ale sa mi veľmi to páčilo. A je inakšie, aj myslím, že je tu Nikola najväčší faktor, prečo som sa rozhodla za to. Jemu sa to páčilo, aj sme sa rozhodli dovedna, že budeme v sukňach. Ženích nie je ani zo slovenskej rodiny, ani z Pazovy, ale z Borče, takže bola svadba o to zaujímavejšia. Nikola Andelkovič s úsmevom pozoroval, ako jeho vyvolenú vyparádia predtým, ako vykročia do slovenského evanjelického kostola, kde povedia to osudové áno. Prelepom je. Má to neobyčné, ale ipak pristajete z Borče, dojdete sa venčovať u Slovačku evangeličku cirkvi u Pazovy.
Pa, to ni tu ne vidim nikakav problem, s obzirom da je većina gosti odavde, tako da što bismo maltretirali ljude da dolaze negde drugde. Kakva će biti muzika? Klasična vaša, sremska. Ti nisi razmišljao o tome da budeš takođe u nošnji kraja odakle dolaziš? Jesam, ali je bilo bukvalno nemoguće sklopiti je. Bukvalno nemoguće, verujte mi. Sve što sam probao, nije uspelo. Nikolovi rodičija boli oduševljeni, a potporili ih takom to rozhodnući. Anjina mama si najprv mislela, že jej cera žartuje, ale srce jej preca radosnje bilo keď pohopila, že naozaj bude oblijekać vlastnu ceru do suknji, ktorih sa aj ona vidavala. Pa tato, posljedna suknja, vole kedi teraz beloće robi ako bedroške, a vole kedi boli beloće ako suknje, mali golijer. Golijer mali. Tak toto je teraz ta, ako vola kedy čo bola, boli beloće, ma golijer. Tak ju teraz dáme navrh, aj napredku je ona pozberana. Tije sa nje, napredku sa nje pozberanje, a ona je napredku pozberana. Vi ste skôr boli v kroji? No bola sam, kým som sa nevydala. A ja som sa vydávala v sukňach. A koľko máme týchto teraz beločí? Pa štyri. Štyri aj rubač. Tak to bolo aj vy, keď ste sa vydávali? Tak isto, isto bolo. A ja keď som sa vydávala, lenže mne parnická kladla party a teraz sme zjednodušili, teraz nám Hana Rumanová nariktovala, my ju teraz nem položíme, tak ľahšie to teraz bude. Voľa kedy kladli parnická, oni kladli prvo party a potom obliekali a my teraz ju oblečujeme prvo a potom položíme party, že na je tak teraz ľahšie. Keďže sa ženíchovi nepodarilo, aby bol vo svojom kroji, dal si košeľu vetno štýle a svatvice mu prišili rozmarín. Samo som prihvatio sugestiu, sviđa mi se, što da ne. Nisam upoznat sa detaljima šta, kako i zašto, ali ima vremen i za to. Pomáham. My sme tu najbližší. Naveky sme boli do vena, odriasli sme do vena. Ako by som jej nepomohol. Máš skúsenosti z ohľadom na to, že tvoja dcera skôr tancovala vo folklóre, tak vieš obliesť do kroju? Trocha viem, trocha. Nie baš voľa, čo zas títo starší sa viac rozumejú do toho. Ale... Reakcie vaše a ostatných, keď Anna povedala, že bude v kroji? Pa pekne, pekne. Prvo som sa trocha prekvapila, ale teší ma to, lebo to sa nevydá každý deň. Ja som rodáčka, ja som jej tetka, otcová sestra, jej mater je otcová sestra. Teraz ste v kroji oblečená, vieš, stále ste v kroji, každodenne? Stále. Znamená to, že ste sa vy vydávali v kroji? Áno. Ja som sa v kroji vydávala, tak isto ako teraz Anna, čo je oblečená, aj tak všetko, isto. Počuješ, že delinka, ktorú Anna má, je práve vaša? Naša. Moja, myslím, to mi je vydajnia, to mi ešte slúži od mojej mame. Tak koľko rokov má tá delinka? Tá delinka má, nemá 100, ale 60 sigurne. Sa niečo zmenilo v porovnaní, keď ste sa vyvydávali a teraz Anna má 4 biele sukne, delinku, šatu, či sa niečo zmenilo? Nie, aj my sme mali 4, ale my sme mali 3, ale tieto práve a ona má tieto, ako na čo do spolku nosia teraz. Beloče, delinka, šata, ručník či čurák, všetko je starodávne a hlavne si Anna tieto veci vypožičala od najbližších. Toto je od ňani Rumanovej, oplecko je mamino, vyšivanovo. Myslím, že ho ani ona nemala viac ako dva raz. Perli, ešte mamikine. Aj mamikine tie starie. Mamine cipele, ručno robenie. Šata? Šata je od ňani Rumanovej. Aj tento čurak, čo je tu teraz položený, čo mi na konci položí ešte čurak. Delinka, modré kvietky, tak to má byť? Modré, malo by byť modré, ale môžu aj červenie, kto nemá, ale modrá je, čo by povedali, svečanejšie. Ako. Ona je za vydaj, baš modré musí byť kvietky. Šikovná mama Zuzana mala na starosti prípravu obleku a tiež aj žehlila beloče. Kavická bola, keď peglávali, oni, a ja som bola v sukňach, a oni mi veľa, ako sa to pegla, tak som si ja potom vypeglala. Ona mala drou beloče aj teraz sme ponovo zase mi peglali.
Koliko bilo času potrebno je pripraviti všetko to? Pa na način, način jednu beloću, 2-3 hodine že bi se vipeglala za krohmire, ta to vrhnja. A ti je troška menje zato že se oni uši, a i sako bedroške. A to ma šadje na okolo, a i dozje. Vi kad ste se vidavali, či ješ vas takto velja žijen oblijekalo, pomagalo? Vješ, mnja nje oblijekali toliko, zato što sam hodivala do kostela, tak sam ja to už mala, tak parnickama. Oni to vedeli, oni parti položili, a oni potom oblijekali. Ali ja sam to u šetku maltene sama sam si vjazala, lebo sam ja do kostela hodivala. Tak toto, tu doslovno ja to vedela, ali parti ću mi položili. Ta najkrajšija ozdoba mladuhi, parta, bola už pripravená, avšak jej naprávanie na hlavu si vyžadovalo veľa trpezlivosti. Anna tu mala a bola nedočkavá, kedy sa už bude môcť uzrieť do zrkadla. Môžem i držať, že nevidím, čo robí a to ma trocha. Ale... ale veríš im? Verím im, ale ten tuka. Chcela by som sa vidieť. Tak čo skoro sa verím, že aj uvidíš v zrkadle, budeš pozerať aj fotografie, aj nahrávku. Povedz mi, teraz keď ťa obliekli, ako ste si predstavili svadbu ďalej, keď ide o nejaké zvyky, teda na nejaký klasický spôsob či tradičný, ako to bude vyvádzanie mladej? Vrajím, vyvádzanie mladej bude troška kombinácia, vyvedieme dever, ale budeme sa vyvádzať po slovensky. To znamená? To znamená muzika, družice, aj kvitni, že mi kvitni, pieseň. Aj tí, ktorí nevedeli pomôcť, prišli predsa nakúknúť do izby, kde sa nevesta obliekala, ako to dopadne. Hostia zo Slovenska nemali zatiaľ príležitosť vidieť pazovský kroj. My poznáme rodinu Forgáčovcov aj Poliekovcov už 26 rokov a veľmi rady chodíme sem, lebo ja vždy hovorím, že tu sú takí veľmi milí, zlatí ľudia, ktorí by vám dali aj srdce. Kdežto už na Slovensku to nejak vymrelo, zmizlo zo Slovenska. Tam skôr sú takí, že každý sám pre seba a není niečo také, že taká družnosť, alebo jak by som to povedala. A ja si vysoko vážim skutočne, že aj Anna sa vydáva v kroji, lebo u nás na Slovensku to nevidíme. Viedeli ste doteraz, aký je pazovský kroj? No, ani nie, no taký to nie. Akože mami, keď chodím, tak týmto oni chodia v kroji, ale tak taký to určite nie, jak má ona. Pozerajúc sa na staré fotografie a zvlášť maminné, Anna sa vždy oduševňovala a bolo jej ľúto, že sa dievky teraz vydávajú v sobášnych šatách, ktoré sú síce krásne, ale na tradíciu sa zabúda. Pri sprevádzaní nevesty u hadríkov spievala sa práve tá Kvitni, že mi kvitni, ako voľakedy. Aj pred kostolom bolo ako voľakedy. Polovica Pazovi sa prišla pozrieť na mladú nevestu v parče, veď naposledy bola mladúcha v slovenskom ľudovom kroji asi pred 30 rokmi. Všetci boli zvedaví na krásu mladosti a ľudovej tradície. A každý sa chcel vyfočiť na pamiatku. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Používanie pesticídov má negatívne následky na celkový ekosystém a na zdravie ľudí. Avšak bez ich použitia v modernom spôsobe obrábania pozemkov a narušených klimatických podmienkach dnešné poľnohospodárstvo je neudržateľné. Pozrime si, či je predsa pestovanie poľnohospodárskych kultúr, zeleniny a ovocia možné bez použitia chemických prostriedkov.
Kým kupci na trhu nehľadali väčšie množstvo zelenín a ovocia, Pavel Vereš, zeleninár zo Starej Pazovy, pri pestovaní zelenín nepoužíval žiadne chemické prostriedky. Dnes bez striekania byliniek od chorôb a útoku insektov rastliny nemôžu riasť, ako i zostať v zdravom stave. Zdriavujú sa tieto, ako my voláme, vážke, rázne insekty, tak musíme trúvať a my sa s tým sami sebe trujeme. Aj budeme rozprávať, že to zdravá chova nie je. Je zdravá, keľko je. Lebo keď sa vyráta vo vzduchu, je viac zagadeno ako toto. A čo používate, ktoré prostriedky používate? Pa je to rádne insekticídy. Závisí, je to na 3 dní karenica, je to na 7 dní, je to na dlhšie. A to, čo ide na dlhšie, sa tretí rakine malvo. Keď vyrástá, aby strátilo to v sebe. Potom ideme kratšie. Pán Vereš, a povedzte vy mne napríklad kadificu, žalfiu, alebo to ste nepoužívali? Nie. S tými susednými rastlinami, či by ste mohli zabiť tie insekty, aj tie choroby? To som neprobúval a to, čo som počul, čo druhí robia, to je strašne veľkej količine robiť. Aj čas nám verie, aj všetko. A na čím to dokázať i spýtať, či je to baš tak. Pesticídy chránia rastliny od burín, insektov, chorôb ako iných škodlivých organizmov. Bez použitia chemikálií výnosy poľnohospodárskych kultúr boli by zmenšené a ich kvalita diskutabilná. Keď máme zdravý porast zelenín, tak máme dobrý start. Ďalej len pracíme na osnovu voľakých spoľašných úticajov, čo ďalej máme robiť. Ak je veľa dažďu, tak sa väčšia kontrola robí, viac sa koristia preventívne fungicídy, poštuje sa karenca. Toho roku je všade zarazeno. Nie len napríklad naše zeleniny, aj zelina je kukurice, aj žita, všetko je zarazeno. Čisto nám prírodne dochádza. Také sa časy, že misí sa. V poľnohospodárstve náležitá pozornosť sa musí venovať pravidelnému použitiu pesticídov kvôli zdraviu konzumentov. Posiela sa daná vybraná časť ako vzorok, ktorý posielame ďalej na analýzu, tak keď dostaneme tú potvrdu analýzu, že je všetko v poriadku, ďalej sa pristúpa predaj. Karencu, vlastne lehotu, ktorá je potrebná, aby prešla od použitia pesticídov do zberu úrody, treba sa prísne dodržiavať. Našu robu veľa nutricisti brali, oniesli na ispytývanie, aj potom oni od nás kupujú. A povedzte mi, vy samoiniciatívne nosíte vašu zeleninu na nie, analýzu? Nie. Toľko som svesný, čo robím, že nemyslím nosiť. Oni ispýtajú sami, tí, čo kúpujú od nás, aby boli presvedčení, že to zdravá chova. Posielame Institútu za zaštitu životnej sredine i zaštitu bilja. Je to viac laboratórií referentných za takú voľaču, pa závisí. Ale všetko je v skladu s ministerstvom poľnohospodárstva. V našej krajine to je trocha ešte tak procesu systematizácie, ešte nie je všetko tak uredeno. Strašne malo ľudí vôbec aj robí analýzy voľaké na ostatky reziduje v zeleninách alebo ovocinách, tak určite, že to, keď sa nájde voľaký úzorok, ktorý sme poslali, nie je v poriadku, tak sa celá proizvodňa poťahuje. Ako vidno, zdravá, totiž organická poľnohospodárska výroba bez použitia chemických prostriedkov dnes je nemožná. Moderná doba a dopyt po väčšom množstve stravy vyžaduje takýto spôsob pestovania rastlín. To, čo je najdôležitejšie, je dodržiavať sa návodov na prostriedkoch, ktoré používame. Len tak si zachováme naše zdravie a zdravie rastlín. Možno, že do budúcna rozvoj vedy umožní prírodný spôsob ochrany pestovania kultúr. Ako sú dobrosusedné. Začiaľ sa ono uplatňuje len na malých plochách. Čas čerešní je tu. Oku lahodiaci tvar, jazyku lahodiaca chuť a okrem toho aj vynikajúce účinky na zdravie patria medzi to najlepšie, čo nám príroda dala.
Čerešnje patria k obľúbenému ovociu, sú pochúčkov najmä pre deti. Ak ich chceme vychutnávať v čoraz väčšom množstve, mali by sme prihliadať na kvalitu a vedieť niekoľko zásad ich pestovania a starostlivosti. Kysáčan Michal Privízer si ovocinárstvo obľúbil pred 10 rokmi. Najprv vlastné parcely vysadil jahodami, neskoršie pribudli 3 druhy čerešieň a v pláne je aj výsadba jabloní. Pred 4 rokami sme posadili prvé 2 hektáre, prvých 2,5 tisíc stromkov. Znamená, najdôležitejšie v tomto je podloga, na ktorú je štepenmo, to je Gizela 5, ktorá drží stromek, aby bol krpatým, aby nebol previsoký, aby sa mohlo zo zemi oberať, čo veľmi znižuje cenu oberačky. Znamená, voda, keď to boli stromy vysoké 10-15 metrov, myslím byť lojtri, všakovo to ťažko išlo, teraz to sa oberá všetko zo zemi. Aj čo je najdôležitejšie v tej podlogike Gizela 5, že čas stúpa do rodu. Znamená, už tretí rok vy máte ozbilnú úrodu a štvrtý rok môžete mať plný rod, ak to robíte ako način všetko. Najdôležitejšie pre tietka 3 druhy odrody čerešien, znamená Regina, Ferovia a Cordia. Ich charakteristiky sa to, že nepukajú na drži, čo je, niekedy sorty môže byť škoda aj 80% ak vypukajú na veľkom daži. To obyčne sa stáva pri čašnejších odrodách. To taká sa podnejšie odrody, novšej sa doby, modernejšie, takže znamená, len sa už riešenie od toho púkania, takže tu sme sa vyhli veľkému riziku. To je u nich najdôležitejšie, ale aj sám plod je najatraktívnejší. Čerešňa je teplomilnejší ovocný druh. Väčšina odrody je cudzoopelivá, čo znamená, že na dobrú a pravidelnú úrodu chutných čerešní by sa mali pestovať aspoň 2 stromy rôznej odrody s podobným časom kvitnutia. Citlivá je na nízku teplotu. I keď mraz tohto roku prišiel v druhej polovici apríla, na plody sa to neodzrkadlilo. Tento rok vyhli sme sa tým taká jarným mrázom, ktorý je bývajú na jar, apríle, znamená to je najkritickejší, ale sme tam voľať okolo 26. apríla, bola rána temperatúra, teplota príliš nízka, ale nebol, troška sa zjavil mrázik, ale to nebolo, čo urobilo veľakú škodu. Ďalej, ako sa rozvíjalo všetko, tie taká teploty, dažde, všetko to bolo pasovalo ako aby samom rozvoju ploda. Troška opeľovania bolo na jednom odrode slabšie, lebo až tie 4 dní bolo oblačno, včeli nelietali, takže to slabšie vypadla tá sorta, ale ona kompenzuje to, potom bude väčšia. Takže ja som za teraz spokojný. Pokiaľ ide o výnosy, ešte stále je ťažko odhadovať. Z jedného stromu je možné dopestovať 5 až 15 kg čerešní. Voľaký priemer ešte nemôžeme vytiahnuť, ale ponad 7 kg po strome bude. Takže ja myslím, že tak, a môže byť aj viac. Vidím, že to bude 90% prvej klasy, ktorá bude mať veľmi dobrú cenu. Znamená, tá cena voľáka sa bude hýbať pomedzi 250 a 280 dinárov po kile, to pôjde za vývoz, takže to je dobrá cena. Znamená, to ide do Ruska, všetko tá ide do Ruska, znamená, dostávame od týchto našich vývozcov, dostaneme ambalážu, do ktorej sa to pakuje, oberá, znamená, oberačky dáme veľkosť dôraznenia na to oberanie, aby to bolo kvalitne urobené, no každú gajbu ja myslím pozrieť, znamená, či boli 1000 gajbov, ja ju myslím vidieť, ako vyzerá, každá sa myslí doterať, poplniť kút, inak to pekne vyzerá všetko, aj potom to má cenu. Pred 4 rokmi pán Privízer si žiadal aj štátnu podporu. Z ministerstva poľnohospodárstva mu vyšli v ústrety a schválili určité prostriedky. To bolo pred 4 rokami, keď sme kúpili tie také sadzenice z Talianska. Tu ministerstvo poľnohospodárstva nám dalo, myslím, že tedy boli voľaké, či bolo 40% na sumu bez PDV-a sa dostávalo. Subvencia, ale najdôležitejšie je tie také siete proti ľadovcom, to znamená pokrajinský sektariat pre poľnohospodárstvo tu taká spravujú naozaj veľkú pomoc všetkým ovocinárom vojvodine. Ostatné 3-4 roky sa podvihlo veľa mrežov, aj zachránilo veľa ovocných sadov. Takže tu oni vracali 60% na sumu bez PDV a to boli znamená ozbilné peniaze. Čerešňa je jedna ovocia, ktorá sa veľmi vypláca. Má najviacej rizikov, môže zamrznúť, môže vypukať, môže sa opeliť, oprášiť. Ale na konci, keď sa to urobí ako način, keď sa to všetko príde do toho momentu, keď sa oberá, naozaj sa vyplatí. Čerešne sú nielen chutné, ale i zdravé. Obsahujú mnoho vitamínov a aktívnych látok. Aj keď sú sladké, nemožno pribrať. V malých červených plodoch sa skrýva skvelý potenciál zdravia a vitality.
Moc čerešnje spočiva i v tom, že prijaznjivo nje pôsobia iba na zdravie, ale aj na pleť. Preto si ich v týchto teplých dňoch rozhodne nenechajte úsť. Patria medzi to najlepšie, čo nám príroda dala. Minulú nedeľu bola na Novej evanjelickej fare v Starej Pazove slávnosť pri príležitosti ukončenia školského roka exámen. Deti, ktoré sa vyučujú náboženstvo, pripravili pekný program. Thank you.
tomto školskom roku sme na hodinách náboženstva na našej škole rozoberali prílehavé lekcie, naučili sme sa nové piesne, hrali sme sa a spolu sme rozjímali nemeniteľné Božie pravdy. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí nám počas celého tohto školského roka venovali svoju priazeň. Rodičom za podporu, učiteľom za námahu a Bohu za dosiahnuté výsledky. V Božej škole je šťastný ten, kto sa múdro vyučuje, poslúcha a naučené využíva. Kúsok z toho, čo sme sa naučili, chceme vám ukázať v tomto našom výstupe. Končí sa škola. Koľko kníh sme zvládli za rok? Školská práška bola ťažká, o koľko sme vyspelejší a skúsenejší, odvanejší. Nie je toho veru málo. Koľko vieme nové veci, čo sme sa s nimi naučili, využívať smieme všetci. Ja, to je veľmi dobre. Všetko sa vám zíde teda. Však ešte iné veci, čo nám v škole nepomôže. Ani všetka múdrosť sveta častokrát nám nepomôže. Šťastný je ten, kto múdry v tvojej škole veky Bož. Kniha a knihy je najvzácnejšia kvečným spásem volaní ľudí. Ona zjavuje k nej cestu, na ktorej nikt nezapotí. Letný oddych prázdninový Božiu školu nepreruší. Aj v tom čase Boh sa bude prihovárať našej duši. Rádi školu sa zachváľajú. A či nám všetky vedomosti do života dávajú? Poznám jednu takú školu, ktorá má vždy otvorenú brány. A v nej učiteľ večnej múdrosti do rodín hovorí. Dovolte dieťom u mne prísť, lebo ako dieťa musí každý byť, kto chce za mnou ísť. A preto posluchame nášho učiteľa Ježiša Krista, nech je naša cesta za ním ísť. Po tvoju ochranu odporúčam svojim rodičom. Dej na nich.
požehnáva ich prácu a udržuj ich pri zdraví a živote. Daj im lásku a jednotu s tebou. Rozmnoži vieru i dôveru v teba a v lásku v srdci. Nech v tebe nájdu ten pravý pokoj. Amen. Požehnaj nám naše mami ako anjeli sú s nami. Vždy nás príjmi, kto to čaká, buďte, Pane, za to vďaka. Náš Otko ten vie mnoho, naučí nás veľa toho. Bože, nech je s nami stále, Tebe k radosti nám chvále. Milostivý a milosrdný Bože, Ty si náš milujúci Otec. Ďaká Ti, Pane, za mojich rodičov a starých rodičov, že im dáva zdravie a potrebnú silu. Buď Ti chvála a čas za Tvoje veľké dobrodenie. Amen. Lebo tento tvoj brat bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa.
Keď mladší syn stratil dobra pozemské, tie nebeské mu zostali v dome jeho otca. A tým bolo milosrdenstvo a láska. Ježiš jasne ukazuje, kde sa odohráva opravdivý život. Človek môže nájsť trvalé šťastie jedine v živote s Bohom. Keď zazvoní zvonec, rozprávky je koniec. Nám však žiadny zvonček nezvoní, ale koniec relácie je tu. No ten školský zvonec oznámi žiakom už na budúci týždeň aj koniec ešte jedného školského roka. Tým želáme samé petorky vo vysvedčeniach v žiackých knižočkách a všetkých vás spolu pozývame, aby ste s nami boli aj na budúcu nedeľu o 13. hodine. Dovidenia a všetko dobré.